Na vodič s prúdom, ktorý sa nachádza v magnetickom poli, pôsobí magnetická sila. Ak zmením smer elektrického prúdu, vodič v magnetickom poli sa začne pohybovať na druhú stranu. Dochádza teda k pohybovým účinkom na vodič s prúdom. Na čo je to dobré? Tak dobré to je napríklad na to, že sa dá vyrobiť zariadenie, ktorým, keď bude prechádzať časovo premenlivý prúd, bude vykonávať kmitavý pohyb. Tento kmitavý pohyb sa môže preniesť na pomerne veľkú plochu, ktorej ďalej budeme hovoriť membrána, a tá bude vo vzduchu vytvárať tlakové zmeny a v priestore sa bude šíriť zvuk. Takéto zariadenie sa nazýva reproduktor a aby ste si ho mohli doma vyrobiť, potrebujete na to permanentný magnet, potom nejaký papier, ktorý zrolujete takýmto spôsobom, takúto rúročku, na povrch natočíte takýmto spôsobom odizolovaný medený drôt, následkom čoho vytvoríte cievku, potom to jednoducho prilepíte lepiacou páskou, pripevníte pohyblivo na permanentný magnet, aby to mohlo kmitať, a to takým spôsobom, že tu z boku urobíte papierové zetka a na povrchu prilepíte membránu. Študenti chceli overiť, či je to pravda, a vyrobili takéto zariadenie. Tu vidím membránu, na povrchu kus papiera, rúročku, igelitovou páskou pripevnený, natočený, odizolovaný medený drôt. Z chladničky zobrali permanentné magnety, tak aby to bolo voľne pohyblivé. A tu tie spomínané papierové zetka, ktoré umožňujú kmitanie membrány. Konce tých cievok vyviedli na takúto svorkovnicu. A zariadenie je možné pripojiť na zdroj časovo premenlivého prúdu, ktorý bude poskytovať takýto starý magnetofón páskový. Ak ho zapnem, ozve sa zvuk. Týmto gombíkom je možné vypínačom zapnúť a vypnúť zvuk tohto reproduktora. Teraz je vypnutý. Vypnem a vyskúšam náš reproduktor, ktorý samozrejme nehrá tak kvalitne ako reproduktor magnetofónu, ale na dôkaz funkčnosti tohto zariadenia to úplne postačuje. Reproduktor je možné vyrábať továrensky, skladajú sa z feromagnetického jadra, permanentného magnetu, toto je permanentný magnet, ktorý bol odobratý, teraz sa pritiahol s permanentným magnetom, teraz dochádza k odpudzovaniu magnetov. Vo vnútri tu vidím dutinu, v ktorej môže kmitať cievka, ktorá je pripevnená na takom papieriku. Tu vidím membránu reproduktora. Táto časť je z gumy, voľne pohyblivá, aby umožňovala pohyb membrány voči košu. Toto je kôš,
silný permanentný magnet a vo vnútri cievka, ktorej vývody vidíte vyvedené tu na tejto časti. Ak teda vložím, zapnem reproduktor, pripojím na magnetofón a spustím. Membrána reproduktora kmitá hore a dole. V prípade, že membrána reproduktora kmitne smerom dohora, vytvorí sa nad reproduktorom stlačený vzduch, pretlak, ktorý sa potom v materiálnom pružnom prostredí, ktorým je vzduch, šíri do priestoru. Cievka s kondenzátorom sa často využíva v elektronických obvodoch, a to aj pri reprosústavách, reprobedniach, kde v našom prípade bude táto cievka s feromagnetickým jadrom obmedzovať vysokofrekvenčné prúdy, ktoré vtekajú do tohto reproduktora. Tým, že pri veľmi veľkej časovej zmene elektrického prúdu dochádza k vytváraniu nestacionárneho magnetického pola, ktorý bráni potom následne javom samoindukcie pretekať touto cievkou. Výsledkom je, že do reproduktora sú prepustené len prúdy s nízkou frekvenciou. Predvediem, zapojím do obvodu sériové cievku. Ale zároveň pripojím paralelne na cievku spínač, ktorým bude možné vyskratovať, vypnúť v obvode cievku a následne ukázať, akú zmenu pri reprodukcii zvuku vykoná. Zatlačením spínača vyradím z činnosti zapojenú cievku. Čiže teraz bude cievka vypnutá. Teraz je cievka zapnutá. Počujeme, že výškové vysokofrekvenčné tóny sa odfiltrovali. Zapnem. Vypnem. Cievka s feromagnetickým jadrom v tomto prípade bráni prenikať vysokofrekvenčným prúdom do reproduktora, následne hrá ten reproduktor len pri nízkych frekvenciách. Sériovo ku reproduktoru je možné zapojiť aj dvojmikrový kondenzátor, mikrofaradový. Kondenzátorom nemôže pretekať jednosmerný elektrický prúd. Kondenzátor sa dokáže len nabíjať a vybíjať, a to len pri striedavom prúde. Vtedy môže kondenzátorom pretekať elektrický prúd. Teraz je kondenzátor zapojený do obvodu. K nemu je znova paralelne priradený tento vypínač, ktorý pri zatlačení a uvoľnení spínača vyskratuje alebo zapojí do obvodu tento kondenzátor.
takto hrá reproduktor, keď je v sérii zapojený kondenzátor. Ak ho vyskratujem, počuli sme, že pri zapojení toho kondenzátora sa odfiltrovali prúdy s nízkou frekvenciou a prechádzali do kondenzátora cez kondenzátor prúdy len s vysokou frekvenciou, následkom čoho reproduktor hral len pri vysokých frekvenciách.